Vážení sportoví priatelia, vítame vás na dnešnom zápase Slovenskej ligy amerického futbalu medzi domácimi Žilina Warriors a hostiami z Košíc, Kasovia Steelers. Počasie nám veľmi nepraje, ale sme radi, že ste sa tu dostavili v takom hojnom počte a prišli ste nás podporiť. Najprv bude nasledovať výstup rozhodcov, potom privítame na ihrisku hostí z Košíc. Nastúpia po Košičanoch naše krásne cheerleaderky a po nich už naši domáci Žilina Warriors. Z komentátorského stanovišťa sa hlási Boris Schubert. Lukáš, ahojte. Už som to pokazil. Tak môžeme privítať našich rozhodcov. Potleskom samozrejme. A teraz môžem privítať hostí z Košíc, Kasovia Steelers, poprosím potlesk. Môžete nastúpiť. Čaká väčšina, hlavne teda pánskeho publika, naše krásne cheerleaderky, ktoré privítajú domácich hráčov Žiliny Warriors. It's the one and only Eagle Double G. A už privítajú potleskom! Teraz môžeme postať slovenskej národnej hymne.
Výborne, takže dneska to bude zaujímavé, pretože toto naše ihrisko je tak trochu zakliaté, vždy na jednej strane svieti 0 na konci zápasu, takže otázka ostáva, bude to na strane Warriors alebo na strane Steelers. Alebo sa to môže úplne zlomiť, počasie nám dnes moc nepraje, takže čakáme, že tí siahnu hlavne asi po behovej hre. Na prihrávky to bude trochu ťažšie, ale veríme, že Žilina to zvládne a dotiahne zápas do víťazného konca. Za chvíľu pristúpime k predzápasovému losu, kde si naši kapitáni a všetci kapitáni vyberú, či budú mať loptu na začiatku alebo si inú stranu. A potom už pristúpime k úvodnému výkopu a zápas sa môže začať. Tak zatiaľ, kým bude prebiehať kontojs, vám pripomíname, že máte možnosť sa občerstviť či už klobáskou alebo pivečkou túto stánku, ktorý nám tu zariadila pivoteka z Kisu z Československa. Takže určite choďte si dať. Ešte pripomíname, že cez polčas bude prebiehať súťaž v kope na bránu. Vstupné je dobrovoľné, môžete si zakúpiť tombolové lístky. Cez polčas budeme losovať a víťazi budú hrať o dres Žilina Warriors, takže určite aspoň 1-2 lístky sa oplatí kúpiť a potom bude zaujímavá súťaž v priebehu polčasu. Väčšinou máme skalných fanúšikov, ale pre tých, ktorí sú tu prvýkrát. Kasovia vyhrala los, odmetla voľbu, Žilina si zvolila príjem. No, takže je to najvyšší čas aspoň trochu priblížiť pravidlá pre tých, ktorí ste noví a s americkým futbalom nemáte moc skúseností. Žilina práve síce los prehrala, ale Košičania sa vzdali voľby, takže umožnili Žiline vybrať si, či budú loptu odkopávať alebo budú prijímať. Tým, že budú loptu prijímať, tak Košice vykopnú loptu, náš returner bude utekať s loptou tak ďaleko, ako sa mu len bude dať a odtiaľ budeme rozohrávať. Americký futbal sa hrá na 4 štvrtiny, samozrejme s polčasovou prestávkou. Ihrisko je rozdelené na yardy, nie na metre, ako by sa mohlo zdať, ale keďže hra pochádza z Ameriky, tak je tam milimetrický systém. Domáce mužstvo alebo hostujúce mužstvo má 4 pokusy na to, aby prekonalo vzdialenosť 10 yardov. Ak sa im to podarí, tak majú ďalšie nové 4 pokusy na to, aby prekonali ďalších 10 yardov a dostali sa do zóny touchdownu, kde po skorovaní získajú 6 bodov a majú následne možnosť buď kopať na bránu za jeden dodatočný extra point, alebo za 2 body. Ale teraz už sledujme výkop Košičanov. To bol krásny return hráča s číslom 37 Jakuba Markiška, ktorému síce lopta vypadla na začiatku, ale dokázal to ustať, nakoniec dopravil loptu až na hranicu nejakých, povedzme, 33 yardov, takže Žilina má prvé 4 pokusy na to, aby sa dostala cez 10 yardov a získala ďalšie 4 pokusy. Áno, už na začiatku môžeme vidieť, že dnes sa to bude šmykať, tak uvidíme, ako ďaleko sa došmyknú z týchto 30 yardov. Offense, hráč číslo 55 je hlásený ako elitný receiver. Defense go! Defense go! Defense go! Náš bulldozer tam prekľúčkoval obranu, ako keby mal 30 kg a bol chudučký, ale vzhľadom na jeho vzrast, on sa tam všetkých zbúral.
a posunuli sme sa zjavne až na superovú polovicu, zhruba na nejakých 30-33 yardov a budeme mať ďalšie 4 pokusy. Peter Banič s číslom 12 nechal loptu a zabehol ďalších 20 yardov dopredu na 11 yardovú hranicu supera a sme stále bližšie k superovmu touchdownu. Ako sme hovorili, tým, že sa šmíka, tak mužstvá sa skôr uchyľujú v behovej hre, neprihrávajú, ale zjavne našim táto behová hra vychádza. Majú ďalšie 4 pokusy, prvý down na 10. Tak verme, že sa im podarí z najbližšej hre, alebo teda najbližších hráč skorovať a zapíšu si nejaké body do tabuľky. No, behovú hru sme skúsili aj tentokrát. Veľký zisk yardov nám to síce neprinieslo, zhruba nejaké 2 alebo 3, ale treba to skúšať. A veríme, že sa posunieme ďalej dopredu. Pomaly ďalej zájdeš, tak môžeme to skúsiť aj po menej yardov, jak 25 na začiatok. Takže je to úplne v poriadku. Obrana Košíc sa zjavne prebudila a zafungovala veľmi dobre. Zastavili Mateja Rakovana, ale teraz už sledujeme ďalší pokus a uvidíme, či sa našim podarí posunúť sa ďalej. Skoro začali, či čo? To nemohli vydržať, či čo? A znova Žilina zvolila behovú hru a tentokrát to už bolo naozaj za viac yardov. Posunuli sme sa zhruba, ak ma teda zrak neklame, na nejaké 3 yardy pred superovú endzónu, čo už je teda veľmi blízko touchdownu, ale stále je to tretí down, takže Žilina bude musieť ešte ten 1 yard dotiahnuť, aby získala ďalšie 4 pokusy a bola tak bližšie k získaniu prvých 6 bodov. Ale samozrejme ľahšie by bolo rovno dať tých 6 bodov teraz, tak dúfam, že to vyjde skôr tak. To sa necháme prekvapiť, hráči sa už rozostavujú, tak im držme palce. Ideš sem z tejto strany, Janko? A toto bol prvý pokus o prihrávku v zápase. Prihrávka síce bola zachytená hráčom číslo 55, Marošom Kočvarom, alebo Keksom, ak teda chcete, ako tu všetci poznajú. Ale bohužiaľ sme sa neposunuli a rezultuje z toho 4. down, čiže s najväčšou pravdepodobnosťou Žilina bude kopať za 3 body. Aspoň takto vyzerá, pretože loptu si ide stávať Lukáš Dlouhý s číslom 6 a pokúsi sa skorovať prvé 3 body v zápase, takže košická obrana naozaj zafungovala veľmi dobre a z tejto nepriaznivej situácie blízkových endzóny sa dostali. Tak sledujme, či sa podarí. A je to fake. To muselo boli, padol rovno na zadok. Hráč číslo 15 Stanislav Marcin sa pokúsil zjavne o fake, alebo teda také klamstvo, ale vyzeralo to tak, že lopta, ktorú si mal postaviť, letela tak trošku vyššie, tak preto volil toto rozhodnutie, no ale nepodarilo sa mu prekonať tých pár yardov, zhruba 4 yardy, a tak loptu získavajú Košičania. A číslo 99 je hlásený ako restricted lineman. Takže sme stratili možnosť naskorovania a k lopte sa dostávajú Košičania, keďže ak tým neprekoná na 4 pokusy vzdialenosť, tak k lopte sa dostáva opozitný tým a rozhodnáva od prvého downu.
zelený, beh Košíc, prvá akcia a hneď zjavne získa asi 15 yardov. Áno, hráč číslom 22, Šimon Balok, veľmi pekne zabehol, aj to tam celkom prekúčkoval. Hráč Samuel Jurek s číslom 16, jeden z našich obranných ťahuňov sa ho síce pokúsil zastaviť, ale nepodarilo sa mu to. Ale tak nič sa nedieje, bolo to len 15 yardov, naša obrana naozaj funguje skvele, takže poďme ich podporiť. Nech to máme, poďme do toho! Pokus o ďalšiu behovú hru zo strany Košic už taký úspešný nebol. Dostali sa zhruba 3 yardy dopredu. Ako som spomínal, naša obrana túto sezónu funguje naozaj veľmi dobre. Inkasovala zatiaľ iba proti Bratislave, sice to bol vysoký rozdiel a proti Nitre iba 6 bodov, takže obrana Žiliny je naozaj skvelá a túto sezónu im to veľmi dobre ide. Je to druhý down a zhruba 8, takže poďme znova podporme našich chlapcov, aby to zvládli. Teraz sme mohli vidieť, ako naša obrana zomlela útok Košíc a zatlačili ich hlbšie domov. O tackle, alebo teda ak chcete po slovensky skládku, sa postaral hráč číslom 16 Samuel Jurek. Skvele zastavil superovho running backa, čiže bežca s loptou, dokonca za hranicou prvého downu. Takže Košičania sa posúvajú späť zhruba o nejaké 4 yardy a budú rozohrávať do svojej polovice zhruba 17 yardov, tak poďme podporiť naši chlapcov v obrane. Hráč číslom 37, Jakub Martiško síce zastavil protihráča, ale beh Košičanov naozaj vyšiel a posunuli sa zhruba o nejakých 40 až 50 yardov dopredu. Sú tak bližšie k našej endzone a budeme sa musieť brániť. Ale myslím si, že to vôbec nevadí, naša obrana naozaj funguje veľmi dobre, nejaký ten hik sa občas pritrafí, takže poďme ich podporiť, určite to dokážu zastaviť. Lukáša Wagnera, ktorý dokázal superov running backa zastaviť. Ako vidíme, Košice hrajú na tú behovú hru, tie prihrávky ich nejako nelákajú, čo sa im ani nečuduje. My keď nám síce prestalo pršať, ale lopta je stále ešte veľmi mokrá, tak poďme podporiť našu obranu. Aj to určite zvládne, to druhý down na 15. Urobme pre nich trochu život, keď sa ďalšie Košice rozhováva. Ďalší beh, Košíc, hráča číslom 45. Hráč číslom 45 sa volá Maroš Fulop. A Fulopol stredom našej obrany a Fulopol rovno na zemi. Košice sa moc neposunuli, asi iba o nejaké 2 yardy dopredu. Takže naša obrana zase zafungovala, je to tretí down a 12, takže poďme podporne, nech to zastavia. A my zase vidíme na nich náš útok. Výborné, áno. 95 hráč
Jan Zlanieta a 92 Branislav Henák sa postarali naozaj o výbornú skladku košického hráča. Je to štvrtý down na 18 alebo 17, takže Košice budú musieť pravdepodobne buď rozohrávať ďalšiu akciu a pokusia sa získať prvý down, čo je ale proti našej obrane veľmi ťažké, alebo budú kopať za 3 body, ale je to celkom užitočná veľká vzdialenosť. Ale vyzerá to tak, že Košice budú hrať, takže potom na našu obranu a zastavia tento útok, tak sa na ihrisko dostane útok našich Mariov. Poďme defense! To bol pokus o prihrávku, prvý Košic v dnešnom zápase, ale našťastie pre nás bol neúspešný. Hráč číslom 6 Lukáš Dlouhý na pozícii defenzívneho beka loptu zablokoval a tým pádom sa dostávame na loptu a budeme útočiť zhruba zo 17 yardov z našej vlastnej polovice, čo nie je zrovna najlepšia pozícia, ale nie je to nič, čo by náš útok nedokázal zvládnuť. Raz sme už skoro tých 6 bodov dali, tak verím, že tento útok to už dokáže. A navrhujem nejakú hru cez celých 60 yardov, lebo to je divácky atraktívne, takže taktika je 60 yardov, chaloši, do toho. Uvidíme, pre akú hru sa rozhodnú naši chlapci tentokrát, ale ako si povedal, 60 yardov musí byť. Nech sa diváci trochu zabavia. Žiliny. Na loptu sa opäť dostal náš bulldozer s číslom 99 Matej Rakovan, ktorý zaniesol loptu zhruba o 4 yardy dopredu a posunul nás tak k hranici prvého downu bližšie, takže pomaly ďalej zájdeš, možno 60 yardov nie je vždy nutný. Bolo to skoro 60, no. Ešte 55 a sme tam. Ako to bola nekompletná prihrávka, môžete vidieť, že naozaj tá lopta sa šmíka a Peťovi Baníkovi tá lopta trochu uletela, Lukášovi vypadla, že sa to nie je to nič moc, ale veríme, že náš útok sa z toho otrasie, vôbec to nevadí, ešte stále máme jeden pokus na to, aby sme sa cez tých 6 yardov dostali a veríme, že náš útok to určite zvládne. Dnes je dobrý deň pre hráčov, pretože majú výhovorku na celý zápas, prečo sa to šmíka, takže nech si to vyvinú dneska všetko a na budúce to polapajú v ďalšom semifinálovom dúfajnom zápase. Naozaj skvelý výkon tohto running backa, ktorý je celú sezónu, ale pozor. Na ihrisku máme flag. To je tá žltá vlajočka na strede ihriska. Uvidíme, proti komu faul pôjde. Holding, offense, 10 yardov penalty z miesta faulu, opakujeme tretí round. No takže je to smola pre naše mužstvo, dopustili sme sa faulu, ktorý už si videli tak holdingu alebo držania. Takže budeme sa musieť z miesta faulu posunúť do 10 yardov, čo nás trochu zaháňa dozadu. Ale budeme opakovať tretí pokus, takže Žilina sa znova môže pokúsiť nejakou zaujímavou hrou dostať zo hranicu prvého downu. Náš Rakovan má šancu bežať ešte ďalej ako predtým, takže pozbuďme ho, nech teraz až do cieľa.
sme sa pokúsili o behovú hru cez Mateja Rakovana, ale tentokrát sa na to obrana Košic dala naozaj pozor. Takže je to 4. down, čo znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou Žilina bude pantovať, čiže bude odkopávať loptu čo najďalej, ako sa to dá, aby Košičania mali sťaženú pozíciu pri rozohrávaní a ideálne rozohrávali z vlastnej polovice. Pantovať bude kto iný ako hráč číslom 6 Lukáš Dlouhý, ktorý má naozaj zlatú nohu a dokáže odkopnúť loptu veľmi ďaleko. A ďalší faul. Niekto tam zahrešil nahlas, ja som to počul až sem. Som bol ja kurva! Ja kurva! Tak potom to nebol faul, to bolo na tribúne. Illegal substitution shot, offense, 12 hráčov na javisku, 5 yardov penalty, opakujeme 4. down. A toto je tak trošku nezvládnutie z našej striedačky. Objavilo sa tam 12 hráčov na našej strane, takže to máme zase nejaké jardy späť a budeme mať sťaženú pozíciu pri odkopávaní. Takéto veci by sa stávať nemali, ale stáva sa to aj v profesionálnych ligách, takže naozaj je to v celku bežné. Ale ako som hovoril, Lukáš má zlatú nohu, tento dokopne minimálne na 20 yardov u supera. Bože, dobrý. Bola to vysoká lopta, Lukášovi sa to vlastne podarilo na takéto poveternostné podmienky. Odkopol loptu niekde na hranicu 41 yardov na superovej polovici. A Košice budú rozohrávať zhruba z polovice ihriska, čo nie je, kto vie čo. A to zvládneme. Koniec prvej štvrtiny. A ako si rýchlo, máme tu koniec prvej štvrtiny a ja vám ešte chcem pripomenúť, že vstupné nemáme, ale máme dobrovoľné vstupné. Za každý váš príspevok si máte možnosť kúpiť lístok, ktorý budeme cez polčas losovať a môžete vyhrať dres, a teda v prípade, že budete veľmi dobre kopať na bránu, takže neváhajte a podporte náš klub a máte možnosť vyhrať cez polčas, bude to celkom zábava. Ano, a na budúce bude viacej dymovníc. Čím viac lístkov, tým viac dymu. Takže že čím lepší nástup chcete, tým viac prispejte. Aj ďalšia nová cheerleaderka bude. Naše šarmantné cheerleaderky, ktoré si práve spomenul, budú chodiť medzi vás a s takou malou pokladničkou, takže neváhajte prispieť, ale už to nebude ani na jednu. Podporme našu obranu. Toto bol ďalší pokus do prihrávky zo strany Košíc. Nebol úspešný, čo je pre nás veľmi pozitívne. Hráč číslom 90, to je Dominik Šimler. Loptu nezachytil a je to tak druhý down a 10. Naša obrana má ďalšiu šancu odraziť útok supera, tak poďme ich podporiť. Nech sa nám to daje defense, poďme do toho. Úspešný tackle nášho hráča s číslom 22, čiže Borisa Magalu, ktorý dokázal zložiť superovho running backa presne na hranici prvého downu, takže riadne sa nikdy neposunuli. Riadne ho tam podočil, hádam sa nedobrčkal. Takže práva je už aj tak dobrá. Naši chalani z obrany sú naozaj tvrdí a je ťažké proti nim hrať. A veríme, že zastavia aj ďalší útok a budú teda Košice, aby museli aj oni pantovať, ak sa teda tak rozhodnú, takže poďme ich podporiť. Už sú len odporky do toho, aby sa zase dostali do útoku. Defense do toho!
nastavenie košického running backa. Lopta bola zastavená na zhruba 53 yardoch, takže Košice budú zahrávať štvrtý down, ale podľa všetkého budú hrať. A pokúsia sa dostať cez hranicu 10 yardov aj s rizikom toho, teda, že sa hra na polovici môže v prípade ich neúspechu otočiť a pôjdeme na loptu my. Poďme, defense do toho, teraz musia zabrať, musia ich zastaviť, aby sme sa dostali do útoku. Dominika Šurgera, takže Žina uspela, hra sa otáča a ideme zase na loptu my. Nastupuje náš útok vedený quarterbackom s číslom 12 Petrom Baníkom, ktorý cez sezónu naozaj podáva výborné výkony, zlepšuje sa zápas od zápasu. Aj keď dneska tá pasová hra teda vzhľadom na ten mokrý povrch nedominuje a Peťo sa nemá takú šancu ukázať, ako má šikovnú ruku a vie dobre prihrávať na svojich receiverov, ale o toto viac vyvážuje hráč s číslom 99 Matej Rakovan, ktorý je tým z opôr našej ofenzívy. A máme tu ďalší flag, tak dneska to tam ako si padá, rovno dokonca až 3, alebo 4 sa tam objavili. Všetci si všimli ten faul. Všetci naraz. Až na nás, pravda. Až na nás. Lebo ja sa tomu nerozumiem preto. Ja sa tomu rozumiem a ja som ho nevidel. Vidíme, čo povie rozhodca. False start, offense, číslo 62, 5 yard do penalty, stále prvý down. A tak zase to bola naša chyba, hráč s číslom 62 Samuel Ďuriš to trochu prehnal s aktivitou a vyštartoval trochu skôr, než začal Peťo Baník kričať. Čo nás síce posúva o, myslím, že 5 yardov naspäť, áno, je to tak, ale to vôbec nevadí, naša ofenzíva je dosť produktívna na to, aby to zvládla. A čo tam zbadal rozhodca Jan Polák na tej lopte? Nič sa mu tam nezdá. Teraz tak trochu nevieme, čo sa deje. Máme pokazenú loptu. Zjavne tam bol nejaký problém s reťazou na tých oranžových pylónoch, ktoré vyznačujú yardy. Ale už je to očividne odstránené, takže môžeme rozohrávať. A toto bola výborná hra Petra Baníka, ktorý dokázal zmazať tých 5 yardov, ktoré sme stratili našim faulom a pridať na naše konto ešte nejaké asi 3 yardy. I keď síce za cenu toho, že ho tam traja hráči celkom fajne pomasírovali, ale Peťo naozaj, čo som ho videl naposledy, tak dosť nabral svaly. Je to skala. Tvrdý strom. Ešte aj zelený, pravda. Ešte aj zelený. A výborné zachytené prihrávky, hráča s číslom 85 Samuela Domiša. Prečo to ide aj cez nahrávky? Presne to ide, prestalo pršať, lopta sa trochu oskla a Peťo to hneď využil a posúva nás na hranicu zhruba 33 yardov na superovej polovici. Dnes sa nám bude lepšie rozohrávať a konečne sa nám aj podarila nejaká prihrávka, takže to značí, že môže plne využívať naše ofenzívne zbrane. Tak ideme do toho, ďalšie 4 pokusy. Poďme získať ďalší down. Dobra, Sanko, poď ešte!
A toto bol veľmi dobrý beh Mateja Rakovana zhruba pre 6 yardov, takže k tomu sme sa vrátili k tej behovej hre. Aj keď naši receivery majú veľmi šikovné ruky, čo dokázal samodobiť, ale behanie je trochu istejšie. Pri tej prihrávke sa môže stať všeličo. Ale posúvame sa vpred a to je na tomto najdôležitejšie. Medzi štvrtinami sa nič významného nestalo, len sa vymenili strany, takže pri ďalšej prestávke už príde polčas a príde aj súťaž. Pripomínam, že sa nezabudnite občerstviť túto právo dole pri pivotéke, ak by ste mali chuť na nejakú klobásku, po prípade pivo. Teraz ako takto preskočil hráča Rakovan číslo 99. Myslím, že sme získali down. Áno, je to prvý down. Matej Rakovan na to, že teda vyzerá tak, že má tých svalov naozaj dosť a nie je zrovna pohyblivý, ale zápas čo zápas nás presvedčuje, že má síce stavbu statného chlapa, ale na to je o to je rýchlejší. On si isto si robil dobrý stretching pravidelne, takže je rozťahaný, tak to ide. A Peťo Vaník nás posúva na 1 yard do endzóny skvelým behom. Vyzeralo to tak, že na poslednú chvíľu odovzdal loptu Maťovi Rakovanovi, ale loptu si nechal a prebehol vyše 12 yardov, takže budeme rozhrávať z 1-yardovej línie, čo už je naozaj veľmi blízko endzóny, takže náš útok si naozaj vedie veľmi dobre. Pohode. A je to touchdown. Máme prvý 6 bodov. Matej Rakovan sa tam prešpikoval superových linemenov a dokázal skorovať, takže vyhrávame 6-0. Áno, vypočítali, že ako sa najrýchlejšie dostane do touchdownu rovno, tak čo rovno, to je jedno, koľko tam je ľudí. Proste je to najkratšia cesta vzdušnou čiarou, tak idem. Maťovi to naozaj nevadí, on si z tých hráčov veľmi veľa nerobí. A očividne to funguje, takže veľmi dobrá práca, uvidíme, či sa nám podarí potvrdiť za ďalší bod. Ale rozhodcovia tam majú nejakú poradu. Karty hrajú. Prší ešte, či neprší už? Takže, síce sme to nepočuli, ale rozhodca ukázal, že je to touchdown, čo nás zaujíma asi najviac. Takže 6 bodov je potvrdený. A vyzerá to tak, že budeme potvrdzovať za 1 bod, čiže Lukáš Dlouhý s číslom 6 sa pokusí kopnúť loptu do brány. Samozrejme do tej hornej, nie do tej spodnej. To ešte nevieme, uvidíme. Ale má tam veľa brankárov, keby sa snažil kopnúť do tej spodnej, to by mu asi veľmi nevyšlo. Chelsea autobus je tam, takže uvidíme. Vnímame sa vedenia. Drive to bol naozaj skvelý, náš útok sa darilo, nerobili sme chyby. A
Aj na tú vozelu zakúkajte trošku, predsa. Vyhrávame. Čo to máte za pokazenú tabuľu? Tabula nám nefunguje, to nevadí, hlavne, že to vieme my. Budeme vám to pripomínať, aký je stav, zatiaľ je to 7-0. Vyzerá to tak, že sa nám vracia malinko dážď, poprchá, takže uvidíme, ako bude Pasová hra ďalej pokračovať, ale už na lopte znova Lukáš Dlový tentokrát bude odkopávať. A Košice sa pokúsia doviesť loptu čo najďalej na našu polovicu. Uvidíme, ako sa im to podarí, ale podporme našich chlapcov. Poďme! A lopta hráčovi číslo 23 vypadla. Čo vyzerá, že vôbec nevadí, Košice budú rozohrávať teda po tzv. Touchbacku z 20-yardovej línie. Vrátiť sa im lopta nepodarila, takže lopta dopadla do endzóny a lopta sa presunie na 20 yardov a Košice sa pokúsia získať nejaké body. Offense, hráč číslo 52 je hlásený eligible receiver. No a teraz môžeme vysvetliť, čo to vlastne znamená. Eligible receiver je hráč, ktorý bežne loptu nechytá, ale pri určitých akciách ho môžu využiť. Môže to byť v podstate hocikto z týmu, ale musí byť dopredu zahlásený. Je to tentokrát hráč číslo 52, čo je Radovan Mateš. A zase tie vlajky. Illegal snap, offense, číslo 50, 5 yardov penalty, stále prvý down. No tak tentokrát sa jednalo nelegálne presunutie hráča, ak som teraz správne rozumel, čo Košice posúva o 5 yardov naspäť. Takže majú sťaženú pozíciu vlastnou chybou, čo našej obrane veľmi vyhovuje.